V posledných 2 rokoch sme sa stali jednotkou pre klientov v Čechách a na Slovensku, ktorí mali záujem o kúpu nehnuteľnosti v slnečnom Španielsku. Preto sme sa rozhodli tento krásny kúsok zeme priniesť aj do Banskej Bystrice. Poďte sa na to spoločne pozrieť. Spolu nájdeme odpoveď na všetky vaše otázky, čo obnáša kúpa nehnuteľnosti v Španielsku. Aby to pre vás neostala španielská dedina. V rytme španielských piesní si môžete splniť sen o vlastnom apartmáne na slnečnom pobreží. Predstavte si rannú kávu na terase s výhľadom na Stredozemné more. A na španielskom večeri zažijete prvú ochutnávku atmosféry pobrežia Costa del Sol. Zarezervujte si miesto už dnes a príďte stráviť príjemný španielský večer s prezentáciou španielských nehnuteľností, s kvalitným španielským jedlom, ochutnávkou španielských vín už 23.5. do R2N Business Centra v Banskej Bystrice. Tešíme sa na vás o 17:30.